My máme už trošku ohratý ten jazyk, reč, informácie, posolstvo Evanjelia. Čítavame ho v liturgii slávnostným spôsobom. Ako keď si prečítame nejaký úryvok, nejakú spomienku, niečo zo života niekoho, kto je nám cenný, vzácný a sa potešíme a ideme ďalej. Problém ale je, že to slovo je svedectvom. Keď si predstavíte, že sa šírilo evanjelium o Ježišovi, ešte keď žil, nedalo sa to udusiť. Preto aj evanjelista len tak v rámci možnosti napíše, že a zvesť o ňom sa rozšírila po celom kraji. My potom vieme, že keď Ježiš urobil iné znamenie, ľudia sa schádzali nejak a potom urobil veľké znamenie, že hovorí sa, že prišli odtiaľ, odtiaľ, ešte aj z Dekapolu. To znamená, to boli všetko tí ľudia, ktorí boli zasiahnutí tými zvestiami, že čo sa deje okolo Ježiša a preto boli ochotní sa presúvať a chceli vidieť, čo sa deje. Niektorí z nich videli napríklad rozmnoženie chleba a podobne. Mnohí z nich boli uzdravení na brehu mora a podobne. Takže toto bola zvesť. A už sme to niekedy hovorili, nechcem to opakovať, že celá tá situácia je veľmi zvláštna. Evanjelista nám nevysvetľuje niektoré veci. Je to radikálne svedectvo o práci zlých duchov. Mnohí exorcisti zažili nejakým spôsobom podobné situácie s ľuďmi. Čítal som svedectvo od Mahesha Šaudu, ktorý v ústave pre postihnuté deti, kde začínal ako učiteľ pracovať kedysi, tak sa modlil a postil za jedného chlapca, ktorý sa stále tlkol do tváre, až mal mozule. Tak mu museli uväzovať ruky do nejakej dlahy, tak ho zase tie ostatné deti postihnuté si robili srandu, ich to tešilo, tak ho sácali a on sa nevedel brániť, tak padol, zase mal rozbitý nos a on hovorí, že viedol ho Duch Svätý, aby sa za neho modlil a postil 2 týždne a potom bol ten chlapec vyslobodený a prvýkrát v živote si začal chytať tvár citlivým spôsobom, ako keby objavil niečo nové. Také svedectva sú. Čiže keď si predstavíme, čo sa tam dialo, hovorí sa, že celá tá situácia vznikla tak, to sme dneska nemali. Museli sme si prečítať dopredu, dozadu trochu. Hovorí sa proste len, Ježiš povedal učeníkom, aby nastúpili na loď a išli na druhý breh. Prišiel na druhý breh, udiala sa táto udalosť a potom zase odišli naspäť. To znamená, že nič iné tam nerobil. Akoby nemal žiadny plán, že bude tam a bude sa tam niečo diať, zostane tam a niečo tam bude organizovať. Proste prišiel tam, udiala sa táto jedna jediná situácia a išiel naspäť. To znamená, že Ježiš vedel v Duchu Svätom, v jeho moci a v jeho milosti, neviem presne, či videl detaily, ale vedel, že na druhý breh má ísť a tam bude sa niečo diať. A čo im stalo v ceste, zrazu dvihla sa búrka. To znamená taký typický príznak nejakej silnej, aktuálnej možno démonickej aktivity, ktorá mala zastaviť tú úbohú loďku s Ježišom. Tak mocne démoni cítili, že prichádza ich radikálny koniec na tú situáciu. Takže Ježiš prišiel tam a udiali sa veľmi zvláštne veci, divné veci, pravdepodobne v kraji pohanov, pretože sa tam pásla črieda svíň, no, židia nejedli bravčovinu, takže ich ani nepásli. Takže pravdepodobne boli to pohania. Boli zdesení, keď videli, čo sa stalo a prosili Ježiša, aby odišiel z ich kraja, pretože dostali strach, keď videli také veci. Že človek, ktorého poznali, ktorý naháňal hrôzu po nociach, kričal po hroboch, povrchoch, kde boli možno nejaké hroby, hrobky, prázdne sa tam skrýval. Po nociach stade krik bolo počuť, možno nejaké vytie, zavíjanie. Zrazu videli toho človeka oblečeného a pri zdravom rozume a hovorí sa, že schytila ich hrôza, keď to videli. To je dôležité pre nás, aby sme tomu rozumeli, že aký bol Ježiš aktívny. Že nebol iba taký, že niekde ho pozvali, tak prišiel, poslúžil. Niekde ho zase poslali alebo volali, tak prišiel a vybavil. Išiel aj sám, vedený Duchom Svätým, do situácie človeka, ktorý bol úplne zažíva v pekle v podstate. Zažíva bol tak mučený a trápený démonmi, že nežil ani v dôstojne, nežil ani v pokoji, žil úplnom väzení.
A zrazu vidíme to, že bol vyslobodený do normálnej situácie ľudského života, že jak Ježiš sa pohyboval za tým, jak za tým išiel. To nás trošku tak vedie do zátvorky, pretože my nemôžeme, alebo není potrebné momentálne na bežnej kázni hovoriť o exorcizmoch, o slobodzovaniu, to tu nevyriešime teraz, ale to bol len taký úvod, aby sme do toho vošli. Pre nás je dôležité, aby sme vedeli, že my nespomíname na nejakú rozprávku z minulosti, nežijeme nejakú tradíciu, že, ktorú Ježiš kedysi založil a my teraz chodíme do kostola a spomíname ho tu. Vieme, že cirkev je zložená z jeho nasledovníkov, ktorých Ježiš posielal všade. A dokonca sa hovorí, že tam, kde sa sám chystal ísť, ale nešiel tam. Máme také situácie, že Ježiš vyslal 72, alebo predtým vyslal 12 po dvoch. A evanjelista hovorí, že Ježiš ich poslal po dvoch všade tam, kam sa sám chystal ísť, ale nešiel tam, poslal tam ich. To znamená, že Ježiš modeloval akoby tú cirkev, učeníkov, tak, aby robili prácu v jeho mene, v jeho zastúpení, ako keby tá cirkev robila, aby všade tam, kde oni prídu v jeho mene, mohlo Božie kráľovstvo prísť. Čiže Ježiš nezaložil iba nejakú inštitúciu, ktorá sa rozliela po dejinách ako cirkev a teraz zachováva nejakú tradíciu náboženskú. Ježiš vytvoril cirkev ako organizmus, ktorý mal byť nositeľom, má byť nositeľom a je nositeľom Božieho kráľovstva. To Božie kráľovstvo má prichádzať k ľuďom skrze nás, aby mohli poznať Ježiša, ktorý vyslobodzuje. To znamená aj našou úlohou ako prvé, keď sme veriaci, musíme znovu a znovu a znovu a znovu sa snažiť obnoviť svoj vzťah k Bohu, znovu a sa znovu nenechať len nejakým spôsobom zaneprázdňovať svojimi trápeniami, ktoré nás niekedy zotročia dokola, že nás akoby priklincujú akoby k nejakej reťazi, kde stále dokola v tom móde sa pohybujeme tých svojich problémov aj v hlave všade. Musíme znovu a znovu vedieť, že náš život patrí Bohu, keď uveríme a že sme nositeľmi toho Božieho kráľovstva takisto. Sme to niekedy hovorili, že keď sa modlíme, modlíme sa vo viere. A modlitba má veľkú moc. Keď sa pýtali Bennyho Hina, že akú moc má modlitba, povedal to v podstate iba logicky. Hovorí, neobmedzenú. Pretože Boh není obmedzený. Hej, a my sme niekedy takí zaklincovaní v tej akoby takej neistote, tým, že žijeme v duchovnom boji, žijeme v situáciách, v ktorých sa cítime zle. Máme zlyhania rôzne, alebo neúspechy v živote ako kresťania. A to nás niekde limituje k tomu, že možno Boh nechce, aby sme sa mali dobre. Možno Boh chce, aby sme plnili nejaké povinnosti. Možno Boh chce, aby sme sa tu nejako trápili, asi niečo zaslúžili a tak ďalej. Není to tak. My tu vidíme v Evanjeliu, že Ježiš vychádzal do situácií, ktorých ten človek sa mu ani nesnívalo, že dneska príde jeho vyslobodenie. Ježiš bol otvorený duchu a Duch Svätý mohol použiť Ježiša dokonalým spôsobom, bez zaváhania, aby šiel do situácie, kde Boh a jeho kráľovstvo v Duchu Svätom chcel zasiahnuť. Vidíte, démoni to cítili. Vytvorili opozíciu, vyvolali burku, ktorá mala zastaviť tú loďku. To není tak tá burka, lenže že proste bola burka, natekalo im do vody, tam všetko niečo s niečím súvisí. Preto Ježiš bol taký, že prečo sa plašíte, keď ho zobudí, ale to tam dneska nemáme, museli by sme si čítať dopredu ešte. Čiže tí démoni to cítili, že sa niečo deje. Ježiš, neviem, ako to vnímal, či vedel dopredu presne, ako to bude vyzerať, ale vedel, že tam má ísť a nebal sa toho, že je tam búrka, cítil, že je tam nejaká opozícia, ale nebal sa toho. Čiže sú tam rôzne zrazu také situácie, ktoré sú negatívne, na ktoré by sme mohli reagovať, že o, to je veľmi zlé, o, to je hrozné, to je život, to sú strašné veci. Tam išlo o život vždy, čiže bolo cítiť niekedy, že ide o život. Vidíte, že prišli o svine, o veľký majetok, ktorý ich živil až do tej miery, že povedali, že choď preč z nášho kraja, my sme z toho zdesení, toto je strašné, hej? Ale akú cenu malo vyslobodenie toho človeka? Hej? Čiže aj ten človek zrazu bol v novej situácii, chcel ísť s Ježišom, nič nové nepoznal, nič lepšie nepoznal v tej chvíli, ako to, čo sa mu stalo a to súviselo s Ježišom a hovorí, chcem chodiť teraz s tebou. A on mu hovorí, nie, nemôžeš teraz chodiť so mnou, pôjdeš domov a budeš hovoriť, čo ti urobil Pán. Vidíte, tam bol zrazu človek hneď, ktorý akoby predbehol ten čas, ktorý potom už bol po Turícach,
Keď Ježiš založil cirkev a tá cirkev potom rozhlasovala Ježiša Krista všade, on to robil už za jeho života. Hej, čiže Ježiša nevidel, nemal ho pri sebe, bolo to možno jediné, čo sa mu začalo páčiť v živote, čo dobre momentálne zažil, ale Ježiš hovorí, teraz sa toho musíš vzdať, toho bezprostredného pocitu a v mojom mene pôjdeš hovoriť o tom, čo ti Boh urobil. A bude to súvisieť s Ježišom. A hovorí sa, že on to začal rozhlasovať všade a ľudia sa čudovali a to si môžeme len domyslieť, to nevieme presne, môžeme si to len domyslieť, to bolo to semeno, ktoré on zasial, že potom neskôr nejakí ľudia z Dekapolu potom išli niekde inde, aby zažili Ježiša Krista a tak ďalej. Čiže my musíme stále sa snažiť aj niekde sa stíšiť trošku, pozrieť do toho Božieho slova, nebáť sa trošku akoby tak vypnúť tie svoje bolesti, trápenia, ktoré my zaoberáme sa niekedy nimi, dáme ich na chvíľku preč, nám neutečú. A tak slobodne vnímajme, čo je v evaníliu, aby nás to budovalo. Nehľadajme vždy, môžeme hľadať, ale nie vždy len odpovede na svoje veci, ktoréže čo hovorí Boh na to, čo mám teraz. Hľadaj to, čo Boh ti chce ukázať, možno čo teraz nehľadáš, hej. Možno hľadáš nejakú vec, ale Boh ti chce ukázať niečo iné momentálne pre tvoj život, neviem. Čiže musíme sa niekedy stíšiť, to slovo vnímať, pretože ono nás učí, nám ukazuje Božie kráľovstvo v Ježišovi Kristovi takým ľudským spôsobom. Hej, veľmi ľudským spôsobom, to znamená textom, ktorý zasahuje našu hlavu, to nám veľmi nepomôže na prvý moment. Ale keď sme pozorní, tak prenikne to do nášho ducha a Duch Svätý môže zapracovať na našom srdci a vybudovať niektoré veci vo viere v našom srdci na základe toho slova, ktoré čítame. Môžeme sa modliť s vierou v tichu na chvíľku a povedať Bohu, že Bože, viem, že môj život je takýto, takýto, toto je, toto sa mi zamotalo, toto sa mi zakrútilo, tu ma dala odbočka, tuto som nechcel ísť do tých dverí, ale išiel som tam, tak sa môj život zbabral a tak ďalej. Viem, že to je takto. Ale viem, že ty nie si závislý na tomto a že môžeš mať ešte iné veci, ktoré ja teraz neviem. Potrebujem, aby sa naša viera rozšírila trochu, nielen aby ju limitovali naše ľudské možnosti. Viera nemôže byť limitovaná len našimi ľudskými možnosťami. To znamená, mám sa zle, tak musím byť nešťastný. Viera môže dať aj niečo iné. Môžem povedať napríklad to, že Pane, mám sa zle, ale ako kresťan by som nemal byť nešťastný. A to je veľká výzva viery. A zrazu na takú vieru môže Duch Svätý odpovedať, že amen. Hej? A toto nám pomáha, že to vidíme, že ako Ježiš chodil. Môžeme si vo vlastnom živote predstaviť, že Ježiš nie je nejaká idea. Nie je nejaká spomienka z minulosti, nejaká relikvia trebárs. Je Pán. Hej? Prví kresťania v staroveku sa zdravili, že Ježiš je Pán. To znamená Kyrios, Adonai. To znamená, že boli v konflikte s rímskou ríšou, ktorá keď ich prenasledovala, nútili ich, aby vyznali, že cisár je pán. Oni to nemohli urobiť, lebo povedali, že Ježiš je pán. Čiže nejakým spôsobom aj my musíme si uvedomiť, že keď Ježiš takto chodil, pohyboval sa, bol služobníkom Boha, ktorý prinášal spásu ľuďom, nemôžeme mať predstavu, že Ježiš je mŕtvý, nezávislý, indiferentný, musíme ho nejakým spôsobom dobiť a presvedčiť, aby sa vôbec k nám obratila, vyhovel nám. Není to tak. Hej, čiže musíme svojou vierou mu otvoriť srdce, aby mohol byť spasiteľom pre nás a mohol konať v našom živote. Musíme to predpokladať v tej viere, že on určite chce byť aktívny v mojom živote. Není to len myšlienka v mojej hlave, to náboženstvo, čo si myslí, kedy ateisti. Ja keď som bol ateista, toto som si myslel, že to, čo ľudia veria o Bohu, to je len myšlienka v ich hlave, to si vymysleli, to není založené na realite, som si myslel. Keď som sa obrátil, zistil som, že Boh je reálnejší ako toto, čo chytím. Hej. Čiže musíme aj predpokladať, že Boh není nejaká idea, nejaký sediaci, nejaká socha, ktorá čaká, kedy ho nejako zatraseme, aby sa prebral. Chce konať. Možno oveľa viacej, ako si vieme predstaviť v našom živote. Ale nesmieme sa nechať akoby uspať tými svojimi predstavami a trápeniami, prípadne svetskými vecami. A musíme dovoliť Bohu, aby to vstúpilo do nášho života, aby sme naozaj prijali v srdci tú predstavu o Bohu, ako nám ukazuje jeho slovo. Amen.